Vyzerám ako absolútny trash. Ale to nevadí, pretože som si istá, že všetko, čo chcete vy vidieť, sú moje kruhy pod očami, ranné výrážky, spuchnutie a hlavne počuť tento ranný hlas. Dnes je veľký deň a veľmi zaujímavý deň, pretože idem do školy. Okay, I guess sa idem pripraviť. Idem sa trošku dať do poriadku, trošku nejak vyzerať, namalovať sa. Aby som vyzerala asi ako reálny človek. To by to bolo celkom dobré na prvý deň, čo? Ideme na to. Čo bude celkom zaujímavé, keďže ani neviem, jak sa volám. Čau, kakávo! Čau! Kašle na mňa. Klasika, sa proste balím v deň rána, nie že by som si všetko nachystala vopred. Je, bola keď za seba, ale ja budem na to si dať mikinu, tričko si dať, nogatky na to si dať. Ja nemám tu to je v poriadku, ale... Trička, ty si dáš opäť. Normálne došlo, môžeš v pohode. Takto chodíme, ale toto. One eternity later. No, práve som dozapisovaná, mám aj SIT kartu, ktorú si musím ísť ešte niekde nabiť. Ale dôležité je, že som zapísaná. Bolo to ako pôrod, lebo tam nešiel systém a nemala som podpísaný GDPR, ako všetci. Nikoho na to neupozornili. To bolo auto. A teraz ideme s maminou trafiť do Auparku, takže som veľmi zvedavá, jak sa nám to podarí, pretože ani jedna z nás nevie, jak sa nám to podarí. Vidím to na prvý krát a teraz ideme ešte výjsť. Neželám príjemnú službu, počkaj. Nemôžem, teraz ide auto. No, paráda. Keby ste uvedeli, čo sa nám stalo. Došli sme do Auparku. V Auparku polícia, sanitka, obklúčený Aupark cez policajné pásky zelené. Nestojíte ani. Takže Aupark sa zrušil. Pomoc. Ježiš, ako mám rozmeznú tú špirálu, to si mi mohla povedať. Vieš, čo keď ma videl nejaký pekný profesor, že ten tam nebol. A spolužiaci tiež nie sú bohvie, jak pekný, ale nevadí. A malo ich matematiku. Hej, samé baví sme, neviem prečo samé baví matematiku. Dobre, teraz ideme si dať kávu niekam, ale musím to neskôr preparkovať. Ale nechápem, chápete? Ideme do parku, trkáme sa tam cez centrum Bratislavy a nedá sa ísť, ešte som sa policajt zapýtala, čo sa deje. On že nevie, ani nevie, dokedy to bude. Samozrejme, že vie, on to nemôže povedať. Takže, day in my life. No, ako vidíte, je iné počasie. Už nie je ranných 9 stupňov, už je poobedných neviem koľko, lebo nemám naštartované auto, takže vám to ani nepoviem. Bola som v škole zase. Písali sme test z angličtiny. Seriózne, vážne, deň zapisu nám dajú test z angličtiny. A potom sme mali BLZP, typek tam čítal prezentáciu 15 minút. Vymenil tak dve slova v tej prezentácii, aké by sme si to nevedeli prečítať sami. Ty nechcem nič kritizovať. A potom nám ešte vysvetľovali telesnú, ktorú som vlastne nepochopila, lebo som poprvé už nedávala pozor, lebo som chcela spať. Ale môžem možno, ak to stihnem, robiť buď jogu alebo tenis, čo by bolo celkom fajn. Lenže to znamená, že musím dávať pozor na svoj e-mail, aby som sa zaregistrovala ako prvá, pretože keď sa vyprší limit, keď proste bude veľmi veľa žiakov, tak sa tam nedostanem. Proste dajme tomu, že môže byť len 8 žiakov na tenis, neviem koľko na jogu a tak ďalej. Takže budem musieť dávať pozor. No. A ešte som vám chcela povedať, že jeden, čo sedel predo mnou, sa volal, že Matovič. A rozmýšľam, či to nie je Matovičov syn. A je to možné, nie?
Ak si myslíte, že je to Matovičov syn, dajte mi vedieť. Ja to odhalím. Spýtam sa ho to, nie? Dobre, ideme už domov a ukážem vám potom Orgovana a Milana. Teraz si dipnite, ktorý je ktorý, či to uhadnete. Takže tu máme Milanka. Milanko, čau! Skôr, než dojde k nejakým dohadom, áno, druhé Buddyho meno je Milan, druhé Goldyho meno je Orgovan, prosím vás, je to naša vec, ako ich voláme. Viem, že by sa to tak nemalo robiť, jednoducho, je to ich druhé meno a môžete písať bulvár, môžete písať topky plus kieska, proste je to tak, sorry. No čau, pešaku, ty si tu bol dneska sám prvýkrát? Po dlhej dobe, že? Po pol roku si tu bol vnútri sám? Čau. No čau. Čau. Bari. Bari. Letíš mi k nohaviciam inak. Ideš ma čúchať? Čo cítiš? Matematiku? Pozeraj ťa. Tu je. Tu je Orgovan. Pozerajte teraz. Orgovan! Čau, ty si taký kokoško. Pozrite sa, on sa vždy takto bývalý. Láni si za mňa a škrapkajte ma, škrapkajte ma. Zivol si si? Čau, Orgy. Nebude sa ani reálne Goldy, ale ja proste mám pocit, že musím dávať mojim psom mená nejaké iné, takže jeden je Milan a druhý je Orgovan, že? Čau! Čau! To je náramok, Goldy! Fuj! Nesmieš! Goldinko! Viete, vidím. Aj oni ťa vidia. A vždycky, keď si takto zivne, teda nie vždycky, teraz to nespravil samozrejme. Áno, chceš ísť do kamery? To je proste jak malé diecko, to sa chce len hrať. Čau! Á, neoblizuj to! Práve vás oblizal. Taký kiss od Goldyho. Dal si im pusinku? Pusinku si mi dal? Á! Teraz tu ideš hrať. No, dobre, stačilo. Á, pomoc! Goldinko sa nám opaluje na slniečku, že? Goldiko. Prosím vás, povedzte mi, že aj vy sa so svojím psom rozprávate ako s malým dieckom, pretože ja asi ako s bábätkom. Ako ste videli, už sme teda doma aj s hafanmi. A teraz som rozmýšľala, že tým, že začína september, si pôjdem spraviť prvú stránku môjho bullet journalu. Bullet journalu? Bullet journal. Viete, čo chcem povedať. Už mi to ide na mozog, pretože som proste od 6 rána hore. A to ja nezvyknem byť od 6 rána hore. Väčšinou ráno stávam okolo 10. 11. Čiže to sa musí zmeniť. Ale chcela som si spraviť prvú úvodnú stránku na september v tom mojom denníčku, takže vám sem šupnem nejaké klipy z toho. No a tiež ešte pre objasnenie, semester mi začína až 21. júna, čiže ešte mám nejaké 2-3 týždne do toho byť doma a užiť si voľno, než mi začne semester. Takže, ale tak pre info, keby ste sa čudovali, prečo sú ešte iné videá, iné vlogy. Ale už sa celkom teším do toho školského režimu, ako do toho nabehnem alebo nenabehnem, takže uvidíme, čo vymyslíme ďalej spolu so školou. A prepáčte, že to robím s vlasmi, ale proste je mi strašne teplo. Rozlúčiť. Verím, že sa vám video páčilo, ak áno, určite mi dajte like a do komentárov mi dajte vedieť, či by ste chceli nejaké videá typu Uni Life, Uni Week in My Life, ako napríklad stíham fitness školu, do toho YouTube, Instagram, všetko. Mňa osobne takéto videá veľmi bavia, takže som rozmýšľala, že by som spravila takú sériu a tiež možno niečo s tipmi, ako sa učiť, čo mi pomáha a celkovo možno nejaké rýchle vlogy. Určite mi napíšte do komentárov, aké videá z toho by ste chceli, ak by ste nejaké chceli.
No a prajem vám ešte krásny deň, majte sa krásne, skladajte básne a vidíme sa pri ďalšom videu, ak teda máte odber. Ak nie, tak si ho teraz ešte šupnite. Pa, pa.